Technické služby mesta Liptovský Hrádok sú zodpovedné za čistotu a poriadok v meste. Na ich adresu sa v poslednej dobe zniesla sprška kritiky, najmä cez regionálne médiá, za neporiadok a vysokú prašnosť v meste. Čo sa týka čistoty, chcem len podotknúť na našu obhajobu, že v meste bolo v posledných 2 rokoch vydané 55 rozkopávkových povolení. Výstavba kanalizácie pokračuje. Udržať čistotu a poriadok na rozkopaných komunikáciách je prakticky nemožné. Vlastníkom hlavného cestného ťahu cez mesto je Žilinský samosprávny kraj a o čistotu štátnej cesty sa má starať štátny podnik Správa o údržba ciest, nie Hrádocké technické služby. Pokiaľ tieto komunikácie nie sú dané do pôvodného stavu, tak Správa o údržba ciest odmieta sa o ne starať. My sme boli pritlačení do takej situácie, že museli sme robiť zimnú údržbu prakticky v totálne rozbombardovanom meste. Sneh z ciest už zmizol, posypový materiál na krajniciach rozmrzol. Technické služby sa na základe zmluvy so Správou a údržbou ciest pustili do čistenia štátnych komunikácií prechádzajúcich cez mesto. Práce vykonávajú verejnoprospešní zamestnanci, ktorých máme 40. Bohužiaľ, ich motivácia je veľmi slabá, mesačne zarobia, sú to zdroje Európskej únie, len 1800 korún. Okrem manuálnej práce by pri čistení komunikácií mali pomáhať aj mechanizmy. Situáciu máme sťaženú aj z toho dôvodu, že nemáme napríklad žiadne vysávacie zariadenie. Mesto Liptovský Mikuláš má 5 takýchto zariadení. Samozrejme veľmi úzko spolupracujeme a využijeme prvú príležitosť, kedy budú mať voľné kapacity a dodavateľsky nám prídu pomôcť upratovať. V minulom období aj teraz sa snažíme obnovovať zastaralý vozový park, pokiaľ nám to umožnia priority mesta, ktoré samozrejme sú aj iného charakteru, nielen rozvoj technických služieb. Mestské komunikácie sú v zlom stave nielen z dôvodu výstavby kanalizácie. Kedy sa konečne začnú upratovať? Na výspravky výtokov na miestnych komunikáciách máme vyčlenené 150 000 korún. Budeme to robiť jednak vlastnými silami, jednak dodavateľsky firmou Slow Correct. Je treba ale počkať do jarných mesiacov. Teplota musí byť nad nulou minimálne 2 týždne. Potom sa dá uplatniť technológia momentálne jestvujúca. A kedy sa dá očakávať, že sa poriadok v meste konečne vráti k bežnému štandardu? S ukončením výstavby kanalizácie sa počíta v roku 2007 a následne potom 5 rokov je záručná doba, kedy sa vlastne bude dávať mesto do pôvodného stavu. S novým vedením mesta sa zaviedli aj nové poriadky a aj vďaka ním po dokončení kanalizácie bude možno mesto Liptovský Hrádok jedným z najčistejších miest Slovenska.